Web. Dnes je doma pri kompe, pod s nami von. Raz tu, teraz slnko svieti rovnako na nás všetkých spolu od jazier k voru. Poď von, pozývam na kofonu, leto je to moje milované obdobie. Som v pohode, si tu so mnou, že? Tak smej sa na mňa, tancuj blízko, vieš jak minule, presne takisto. Odložme mikiny, kostýmy saka, plážu bikiny, leto nás čaká. Farmy kvetov letia vzduchom, čo vietor s kúklom žiari lúčom. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz. Slnko svieti rovnako na všetkých z nás, tak sa nevráť, ale zabudni na stres, zabudni čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party.